A si s ňou niečo mal? Mal. Pred 100 rokmi. A ona si ťa pamätá? No, hej, bohužiaľ si pamätá. No, ja som si samozrejme nepamätal až teraz. Fakt, ja by som na takú sexicu nezabudol. Fajná je. Ver mi, že by si zabudol, predtým taká sexica nebola. Nechápem, a čo bola na plastike? To asi nie, ale vieš, ako sa hovorí, nie? Keď zo škaredého kačatka vyrastiela, buď tak ona bola extra škaredé kačatko. Fakt, fakt, nepomorok. Neverím. Naozaj, naozaj. No. Aj sme, počkej, prezývali sme ju. Tým, že mala tie popolníky, vieš, tak mala také zúžené videnie. Myslím, že sme ako taká Surikata, sme ju volali Surikata. Surikata, jasné, Surikata. No aj na akadémii, keď sa hlásila, vieš, tak takto pozerala tú hlavičku, ako keď si Surikata chráni svoje územie, vieš. Čo je? Je za mnou? Uh-huh. Kam? Očakávam, že do zajtra sa bude celá oddelenie ligotať ako zrkadlo. Je to jasné? Slnička, naozaj ma to mrzí. A neopováž sa ráno meškať na zvodku. S dovolením. Nech sa páči. Sorry. Raz, dva, tri. Teraz sa otočí? Nie. Fakt som debil. Idem, pridaš sa? Jaj, vlastne... Inak tam sa mi zdá, že máš šmugu. Chceš mu pobohľavať? Ale čo si nervózny? Robíš záslužnú činnosť, tak toto už roky nikto neglančil. Maj sa! Šimon, aký si mal deň? Ja som... Kúpila som lístky do kina. Som kúpila lístky do kina, ale nechcem za to prachy. Môžeš ma potom pozvať na drink. Arogantný hajzel! Toto ti nikdy nezabudnem! Čas ničím po čestie. Ty ste mi nerda! Ja nikdy ti to nezabudnem, Šimon Kováč. Ešte to budeš strašne ľutovať.